Popravde prvýkrát som si dal takýto sprievod s trnavskými fanúšikmi. Za mnou je fanzóna Nike Ligy totálne plná. Toto sa mi extrémne páči. Je veľmi silný moment pre mňa. Čaute, vítam vás pri ďalšom vlogu. Som v Trnave, pretože dnes nás čaká derby Spartak Trnava, SK Slovan Bratislava. Za mnou sa už mobilizujú fanúšikovia a budú pochodovať priamo na štadión. Popravde prvýkrát som si dal takýto sprievod s trnavskými fanúšikmi a musím povedať, že to má niečo do seba. Deti, starí, mladí, všetci stretli sa tu a spoločne idú v podstate z mesta na štadión. Normálne, že človek má zimomriavky pri tom, fakt. Ja nefandím ani jednému, ani druhému, ale má to niečo do seba. Nazdar! Aký máš pocit, keď vidíš toľko fanúšikov? Super, dúfam, že nedostanem po papuli teraz. Potrebujem spolu akreditáciu. Dve otázky pre teba. Jedna, kto bude majster? No veď, počkaj, kým prejdú ľudia. Dobre, tak začneme, že kto vypadne. Skalica sa chytila teraz. Mne to vychádza na Komárno zatiaľ. Kto bude majster? Slovan, no. Potichučky. Dobre, Sapi, uži si zápas. Čau. Čau. Legend, Marek Sapara. No tak medzi tým už máme fanúšikov tu pri štadióne Antona Malatinského a derby sa môže za chvíľočku začať. Tu sa fanúšikovia už rozptýlili do svojich sektorov alebo na pivko a máme skoro 2 hodiny do zápasu. Ešte by som vám chcel ukázať jednu zaujímavosť a to je socha Antona Malatinského pred štadiónom, teda legendy Spartaka Trnava. Socha Antona Malatinského stojí priamo tu pred štadiónom Antona Malatinského, teda pred City Arenou. No a idem sa pozrieť do fanzóny, pretože my ako Nike Liga tu takisto pripravujeme fanzónu, tak idem sa tam mrknúť. A ľudia sa tu môžu odfotiť aj s majstrovskou trofejou pre víťaza Nike Ligy, ktorá sa volá Esencia hry. Typovačka. Takisto aktivity tu má aj náš partner Markíza Vojo, kde sa ľudia môžu odfotiť s virtuálnym pozadím, to znamená, že si môžu zvoliť akýkoľvek hráčov chcú a spraviť si fotku. Počúvaj, tebe to dávaj s touto tašku, dobre? Máš to. No a svoje aktivity tu má aj Únia nevidiacich a slabozrakých Slovenska, ktorú mnohí z vás poznáte vďaka svojmu projektu Biela pastelka, ktorá tu má aj zbierku, tak niečo malé ide prispieť aj ja. Nadstavby. Áno, dá sa dá. No dajme. Zoberte si pastelku. Pastelku si zoberiem. Za podporu. Biela pastelka. Aktivity tu má aj náš partner Orange, tuto. S Orange Vanom. V rámci fanzóny si človek môže vyskúšať aj ako sa hrá futbal vlastne, keď človek nič nevidí. To znamená, ako hrajú futbal nevidiaci, teda tí, pre ktorých sa hrá aj toto kolo. Hodinu a pol do zápasu a za mnou je fanzóna Nike Ligy totálne plná. Totálne. Strašne veľa ľudí je tu. Nazdar. Nazdar. Máš pekný chlpatý. Tešil som sa naň. Ja si normálne čakal, kým to povieš. Áno. Máš pekné zábery? No ty povedz. Ja áno. Hej? Myslím, Ja. že hej. Čo si nafotil? Čo by si chcel? Hostesky si chcel, takže hostesky mám nafotené. To som nechcel. No a keďže celé kolo je venované aktivite Nike Liga pomáha, tak aj tu na derby máme viacero aktivít. Či vo fanzóne, alebo tu. A vychutnať zápas si prišli aj nevidiaci, pretože spolupracujeme s Úniou nevidiacich a slabozrakých. Pýtate sa, ako si vychutnajú zápas, keď nič nevidia? No to tak, že im sprostredkujeme komentovaný zážitok vo forme audia. To znamená, že tu je Marek Arpáš, ktorý si zaspomína na svoje rozhlasové začiatky alebo rozhlasovú kariéru a skúsi byť ich očami, skúsi sprostredkovať ten zápas priamo nevidiacim. Sedia na tribúne a užijú si zápas. Budem si musieť byť vedomý toho, že tí ľudia nemajú ten zmysel, ktorý mám ja, teda zrak, a budem mi to musieť poskytnúť a zreprodukovať tak, aby to bolo čo najplastickejšie a byť ich očami.
Viem, že to musia mať naši priatelia ťažké, o to viac ich obdivujem a veľmi sa teším, že sú tu, že budú mať takýto krásny zážitok. Už je skvelý herec Roman Kolár. Čo očakávaš od derby? No, moc sa k tomu nechcem priznávať, ale keďže som vyrastal v Slovane, tak tuto to je nebezpečné povedať, že som slovanista. Počkaj, povedz to nahlas. Počkaj, poď tam. No, jasné. Poď tam pod kotol. Dobre, tuto za nami. Už ich tam rozkričím, dosť. že my sme Slovan, Bratislava, hej. A tu musím mať tak trošku potichučky, lebo... A ty vieš, že toto dám von normálne? No, tak bojím sa toho, ale tak no už priznám farbu. No. Ona nielen, že moderuje šport, a ona zachraňuje aj životy. Jeden pán dostal krč, tak mu ideme pomôcť magnéziom. Zase si tu. Milan bez mapy. 15 minút do zápasu a v strede tanečné vystúpenie. Tak musím povedať, že toto sa mi extrémne páči. Naozaj krásne vystúpenie, tanečníčok, ľudia im tlieskajú. Aha, baby utekajú. Stíham vám. Perfektné to bolo, baby. Bolo to super. No toľko pusinek mi neposlal, už nikto ani nepamätám, ale bolo to naozaj výborné. Maťko, tebe ako sa páčilo toto kultúrne vystúpenie? Perfektné. Super, dobre že? boli babi, naozaj. Akože, tu je Miloš, aha. On chcel byť strašne vo vlogu, tak ho tam dávam. On je Trnavák, ale fandí Slovanu. Milan! Nie, nefandí. On fandí Dunajskej. Hajrádac! Nie, je to Trnavák, ako sa patrí, červeno-čírne srdce má, že? Starý Trnavák. Čau, Vladko. Legenda Vlado Weiss. Na Slovensku ani pre fanúšikov obidvoch táborov nie je nič viac. Derby, Spartak Trnava, Slovan Bratislava, 170. ligové derby a fanúšikovia majú nejaké choreo pripravené. Koľko bolo rozoberané to kontroverzné choreo z tehelného pola pri derby, ale toto choreo Trnavčanov naozaj krásne. Pozrite na to, nádherné choreo Trnavčanov od našich dedov a otcov pre našich synov a vnukov. To je odkaz trnavských fanúšikov na derby. Vidíte tam tú podobizeň fanúšika, ktorý svoje dieťa vedie na futbal. Veľmi silný moment pre mňa osobne a nádherné choreo. Takto by to malo vyzerať. Takto si užívajú zápas bežní fanúšikovia v Trnave. A takto si ho vychutnávajú tí, ktorí bohužiaľ nič nevidia. Výbornú robotu pri nevidiacich odvádza komentátor a moderátor a redaktor televízie Markíza Marek Arpáš, ktorý má skúsenosti s rozhlasovým spravodajstvom a s rozhlasovým komentovaním. Takže na toto bol on, naša prvá voľba určite. Tesne pred koncom prvého polčasu padol gól. Slovan vedie do polčasu 1-0. Tigran Barsegian sa presadil. No a mňa čaká tam polčasový rozhovor. Tuto štúdio prenosné a Ďuro Piroška už sa usmieva. Ukážem ťa do vlogu. Ahoj!
To je naša úžasná kameramanka Lenka. Čaute. Čo by si chcela povedať? Ako sa ti točí? Točí sa mi dobre. Je dobrá, úplne že skvelá atmosféra, ktorá by mohla byť na každom zápase. Ale nie je, teda. Ale mala by byť. Takže ľudia, choďte na zápasy, prosím. Chcem vidieť plné štadióny. Ďakujem. krásne, ďakujem. Nech sa ti darí. Hľadil som tam trnavských fanúšikov a tu sú slovanistickí. Takisto ich tu dosť, tisícka. Tu už sa vybaluje Ferry, aha. Mám viac kameramanov, jak hráči. Nestíhaš? Čo keď padne gól? No veď to. No, Spartak vybehol na svojho súpera v druhom polčase, ale nepremienia šance. 3-4 dobré šance, žiaden gól. Tak skončilo sa 170. ligové derby Spartak Trnava Eška Slovan Bratislava a tak ako už tradične vyhral hosťujúci tým, teda Slovan Bratislava tu v Trnave, čo sa nepáči tu za mnou trnavským fanúšikom. A takisto hráčom trnavským, no ale tak mali to na dosah, mali tam veľmi pekné šance, nedali góly. No a slovanisti si pripravili choreo aj na záver zápasu. Tak Slovan ešte dnes titul neoslavuje, ale oslavuje dôležité víťazstvo a o týždeň doma s Dunajskou Stredou v priamom boji. Ak získa bod, tak je majster. O všetkom dnes rozhodol jediný gól Tigran Barsegian v poslednej minúte alebo v nadstavenom čase prvého polčasu. A tu už sa bavia slovanistickí fanúšikovia a slovanisti. To je z tohto derby vlogu všetko. Dúfam, že sa vám páčilo a napíšte, čo by ste chceli vidieť na